Ako ste spievali pesničke, áno, klobúk si môžete nechať, you can leave your head on, ale by vám ľudia videli aj do očí, to je niekedy veľmi dôležité, špeciálne v televízii. Ako sa spievalo v plnej Inchebe? Špičko. No tak super. Tak jak to hodnotí porota? Začneme, Martine, začne. Klidne, ja oceňujú tu celou industriální image, ktorú ste kolem sebe měl, pane Poláku, ale ja som sa stejne díval jenom na vás. Ste špička. Ďakujem. Pucka? Je pravda, že minule jste nás trošku odbil, ale dneska jste si dal záležit a dneska jste byl fantastický. Máte nádhernou barvu hlasu. Děkujem druhý raz. Jaro. Tento song má 40 rokov tento rok. Randy Newman ho napísal, okrem Cochra ho spieval aj Tom Jones, tuším, vo filme Donna Hyde. Taká veľmi filmová pesnička, veľmi sa používa vo filmoch. A také bolo aj vaše vystúpenie. Vizuálne, filmové. A niektorým sa to páčilo a mne sa to nepáčilo. Od pretože... vás to berem super. Takže máte naviac do pohľadu. Takže vyťahujte zo seba na budúce. Vy máte naviac, ako spievať cover verzie, Janko. A či bude na budúce, to záleží od počtu SMS-iek, tak to je slovenské. Jan očakáva na štvorčísli 9963. 9963 z Českej republiky odeslať na číslo 906 02 10. Jan Polák! Jan Polák!